Abracadabra. Vlk, tu je bobor na príjem. Bobor, príjem. Vlk, tu bobor, dole sa strieda do vzduchu, máme tu nejaký stan, asi 6 ľudí v ňom, boja sa, kričia tu po nás, čo s tým vieme spraviť, že sa boja. Tu je vpravo. Posielam Spirita, ide tam vyjednávať, pôjdete s ním, 4, čo ste vpredu. Tu bobor, rozumel? Pozor na ne. Ten tam dačo mal určite. Streľba našim smerom. Strelajú po civilistoch v stane. Späť! Môžem si vziať jeho zbraň? Keď je ranený. Vzadu všetci mŕtvi. Stále boj. Ja som ranená. Boha, to je blízko. Zatiaľ ticho. Tak sa tu len vozíme hore, dole, ako. No super. Yeah.
Koľko vás je, voucher? 3, 4, 5. Raz, dva. Toši, a? U mojom veku. Ruka, ale dobre. To bude Ahmed Beckham podľa mňa. Roha dala! Tvoj kašmír, 100 dinár tvoj kašmír. Nemá 100 dinár, 3, 20, 100 dinár. To musíme vešetriť. Rozdeli. 1, 2, 3 kašmír, 3 toaleta. Vykúpiť na nové dresy, lebo... No, pozri, kašmír. Pekný dráčik. Dá okolo seba dať pozri. Vánočný, všetko. Skovať sa s kamarát, potom vstane, všetko môžeš. Koza, žena. Nebola sa. Koľko máš peňazí? Neplatí! Obraze nám ju kúpiť! Ju kúpiť! Kúpiť kašmír. Mimo našej zóny a dostaneš tu ty, dostaneš tu iba ty, príde veliteľ. Ale ľudia ustúpia. Ľudia ustúpia za značku, ktorá je vpredu. Ľudia nech ustúpia za značku, ktorá je tam. Pokiaľ nie, budeme nútení použiť násilie. Toto je naše územie, vy ustúpte! Naše zem, naše hranice, vy ustúpte! Budeme nútení použiť násilie. Späť! Späť! Naspäť! Vzad! Pozrite sa, oni chcú našu rovu! Vzadu! Naspäť!
Poď. Poď, Riko. Poď. Poď, Riko. Keď tak vy zabezpečujte, my ideme one. Ku bráne. Môžeme vyraziť. Nech sa páči, poďte s nami. Bravo vpredu, delta vzadu. Áno. Poďme, kruhovka okolo nich, ani kruhové stráženie okolo nich. Čo najústejšia, nech ho není vidno ani pomaly. Čo najnepredušnejšiu ochranu okolo neho urobte. Keď padne výstrel, nech padnete vy radšej. Záchodte vpredu. Veď ich vezmeme lesom. Tak ho tláč ho! Kryjte ho, keď prebíja. A ty si čupni, Ander. Je tam cesta, je tam cesta. Vlk, je tam cesta, až pri stene základne. Poď. Tekne spolu. Mením. Dole. One magazine, one kill. Ale až tu bolo počuť, povedal, že mám, ale vyšlo ďalej. To nepočul, on tam mal hluk, vieš. No však, Urýchlite to hlavne! prídu nám do chrbta a zeme penis. Hotel tu. Bravo, príjem. Ostaň ešte dole. To, že on kývol, to je nič. To len military police. Hotel tu, bravo, príjem. Kontakt vzadu. Ešte jeden zo zbraňov, podpor. Vy sa stiahnite k sebe. Poď, preď. Poď. Preď. Dobre, poď. A furt Stoj. Hotel tu, bravo, príjem. Ďalej. Hotel tu, bravo, príjem. Kurva, čo zas má s tým? Všetkým, ktorí majú vysielačku, má niekto kontakt na hotel. Počúvajte, spravíme grupu. Posadíte sa všetci na Hotel stranu tu, auta. bravo. Oznám všetkým vežiam a všetci, ktorí kryjú základňu, že sme v podstate pred základňou a potrebujeme sa dostať dovnútra. Poďme! Stík. Držte tú pravú stranu, nahusto napravo! Nahusto napravo! Dobre, ľava vaša, poď. Poďme, sem, poď dopredu, poď, Ukryte auto. Osobu za auto. Dobre, môže. Poď! Henta zostaňte stále, potrebujeme sa my dostať len na našu bázu. Dopredu, chvíľu dozadu. Dobre, sťahujeme sa. Poďme, urýchli to, poď! Kryjte do stropov, kryjte to. Jedna to strelaj, krik. Dobre. OK. Ty choď. A my dole. Poď! Pred nich.
Tento je väzeň, nezranený, títo dvaja Sú zranený. Poranená ruka. Nie je to tá druhá. Nie je to tá druhá. Treba čo bol? Brúcho, črevy von mi pošli. Treba menej jesť. Pán policajt mi sa dá jak dohodnúť, keď nás nevydala. Tu? Všetko, ona prezretý. Kde sú? Hej, sú, tam ich sa šacovali. Nie my, ale Táto iní. vesta ešte, čo je u mňa Pekná v ruke. lyžička, pán vojak. Tento nie je zranený, ten je len spútaný čisto. To není zranený. Tam sa pozeraj! A vy ich kam berete teraz? Pozor, lebo on má zranenú ruku, hej, že by nemal umysly, že zajače. Nemala umysla. Počúvam, držíš na hlavu. Ktorú? Paragordom ho privieš, tak je Tak dozadu. tomu držíš hlavu a nebojím sa. Pozor, okulere. Za bradu. Ale kam, načeš, keď sa nejíve. Tak za mnou, vieš. Hej, skočí auto. Do nosa. Nedrž mu hlavu, čo si? Povedz mu, že silár povodržaný. To je červená stop, nie som. Ako môže vyskočiť? Dobre, dávajte si pozor, že by ma nevyskočil. On je svinec. Jak svina, ty čo povedala, ja som ti písala na Facebook. On kamarát. Mestíme aj veľa dobrých ľudí, sa zmestí všade. Toto, že dobrý ľudí. Nestrieľaj na kontakt. Keď sú živí, prehľadač. Erik, poď! Nie, najprv ho prehľadaj. Sorry, ty? Medik je na bráne. Pozor! Zajsav! 3-krát hua! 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 Za Britániu! 3-krát hua! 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 Za Taliansko! 3-krát hua! Hua! Hua!